Ahojte a vítajte v našej Beauty and Fun DM zóne. Poďme sa spolu pozrieť, čo sme si pre vás pripravili. Príďte sa zabaviť do našej športovej zóny, kde na vás čakajú stolný tenis, máme pre vás pripravený aj futbal. Okrem toho sme si pre vás pripravili aj našu putovnú inštaláciu Som dosť veľká na to, aby som hovorila o menštruácii otvorene, ktorá je súčasťou našej ženskej kampane. V našej kreatívnej zóne si môžete vyrobiť aj takéto krásne prívesky, ktoré s vami budú počas celého festivalu. Okrem iného na vás čakajú aj naše interaktívne hry, v ktorých si môžete vyhrať naše obľúbené produkty. Chcete sa osviežiť? Alebo ste si zabudli opaľovací krém? Nevadí, máme všetko pre vás. V našich mobilných stánkoch, ktoré sa budú pohybovať v celom areáli počas celého livestreamu. A toto je naša fotostena. A myslím si, že toto menštruačné WC ocení nejedna žienka z nás. A vďaka spolupráci s CV a Instax si jednoducho uchovajte všetky vaše livestream spomienky. Poďme sa teraz spolu pozrieť do našej beauty zóny. A čo v nej nájdete? Poďme sa na to pozrieť. Naše make-up artistky sa postarajú o ten najkrajší festivalový make-up look. Festivalový look bez festivalových vrkočov? Také u nás neexistuje. Naše šikovné baby sú vám k dispozícii. A teraz tu máme niečo aj pre pánov. Už ste si niekedy skúsili japonskú manikúru? Zastavte sa u nás a vyskúšate.